Milé ženy, matky, céry, sestry a partnerky. Už stačilo odchodov samej od seba. Už stačilo potlačenie svojich potrieb. Už stačilo nežitia svojho vlastného života. Je to možné aj inak. Som veľmi zlá obchodníčka. Vlastne som úplne otrasná obchodníčka. Neznášam ľuďom niečo ponúkať a už vôbec nie ich o niečom presviečať. Je to nátlakové a ťažko mi to nesedí. A preto to robiť ani nebudem. Takže toto nie je predajné video, ale pozvánka. Pozývam vás na názornú ukážku transformačnej metódy sebaspýtovania a vy sa slobodne rozhodnite, čo urobíte po jej zliadnutí. Vítam vás v mojej terapeutickej praxi, kde denne prevádzam mojich klientov najťažšími udalosťami ich životov. Milujem to. Milujem vidieť tie premeny ľudí, ktorí ešte pred pár hodinami boli presvedčení, že to, čo ich trápi, budú žiť do konca života. A po terapii majú slobodu a vnútorný kľud. Dnes sa ale tie role vymenia a respektíve trochu premiešajú. Dnes tu sedím ako klient a zároveň aj ako svoj vlastný terapeut. Ak vám niečo chcem odovzdať alebo vás naučiť, musím to najprv žiť. Metóda sebaspýtovania vo mne žije už 8 rokov a je súčasťou môjho vnútra a otázky, je to pravda? Si absolútne istá, že je to pravda? Vo mne aktívne žijú a sú už súčasťou toho, kým som. Tou cestou som si ale musela prejsť. Najprv ma za pomyselnú ruku držala priamo objaviteľka metódy, samotná Byron Katie na jej intenzívnej škole sebaspýtovania v Kalifornii. A potom ju láskavo pustila a zvyšok bol už na mne. Na mojom odhodlaní, na mojom rozhodnutí pozerať sa pravdivo do svojho vnútra. Je to ľahké? Áno aj nie. 4 otázky a otočenie je to najľahšie, čo môže byť, ale zároveň, ako povedal Eckhart o metóde sebaspýtovania, otázky prechádzajú egom ako žiletky. A ego tak často bojuje o holý život. To, čomu ego verilo celé roky a potvrdili to aj všetky kamarátky, myšlienky ako ublížil mi, nerozumie mi, nie je tu pre mňa, som na to sama, neviem to vyriešiť, toto všetko sa pro úprimnom zodpovedaní 4 otázok rozpadne na prach. Pretože iba to, čomu veríme, má nad nami moc. Na jednej strane sme všetci výnimočné a jedinečné bytosti. A na druhej strane, ako hovorí Byron Katie, všetky myšlienky sú recyklované. To znamená, že všetci si myslíme to isté. Nemám ma rád, mala by som schudnúť, mal by sa zmeniť, nedokážem to, nie som dosť dobrá, neviem to vyriešiť. Metóda sebaspýtovania je tu pre všetky ľudské bytosti. Ja som sa však rozhodla pracovať iba so ženami. Hlboko vnútri cítim, že práve ženy nás budú sprevádzať na ceste na novú zem. A práve ich silu, jemnosť, empatiu, materstvo a súcit naša planéta teraz potrebuje najviac. A preto vás chcem podporiť v tom, aby ste v prvom rade zahojili seba. Stali ste sa krásnymi vnútornými bytostiami. Nie tým, že niečo budete hovoriť, ale tým, kým budete. A bude to z vás vyžarovať. Nedá sa to zahrať nijako. Tí druhí to z vás cítia. Takže chcem, aby ste si vyhrnuli rukávy, mali otvorenú myseľ a hlavne, aby ste sa egu pozerali priamo do očí. Ak to tak cítite, tak ste tu správne. Táto práca na prvý pohľad vyzerá, že sa zaoberá vzťahmi, financiami a nejakými vonkajšími okolnostiami, ale je to iba vodítko na to, aby ste uvideli samých seba. Tak, poďme na to. Pripravte sa na to, že to bude čistá improvizácia, keďže ja netuším, aké odpovede vzídu z môjho vnútra. Napriek tomu, že som si samozrejme moju chorobu spracovávala doteraz správa zľava, tak metóda sebaspýtovania vás vždy prekvapí. Zavedie vás na miesto vo vás sami, kde ste predtým nikdy neboli. Takže toto sa nedá nejako pripraviť, ani naučiť. To, čo tam objavím, tak to bude. Otázky sú mocné, ale sú ničím. Iba naše vlastné odpovede sú všetkým. Takže teraz budem hrať trojrolu. Budem klient, budem vám to vysvetľovať a budem zároveň svoj vlastný terapeut. Tak poďme na to. Mám tu so sebou vypísaný pracovný list. Ako situáciu som si vybrala zdravotný problém a síce to, že pred 8 mesiacmi mi diagnostikovali zhubný nádor v pravom prsníku a momentálne má 5 cm, prešla som chemoterapiou, ktorá nezabrala, na operácii som nebola a to je vlastne celé. Tak, ako prvé som vypísala. V
V tejto situácii, kto ťa hnevá, metie, zarmucuje alebo ťa sklamal a prečo? Som sklamaná zo svojho tela, pretože nie je zdravé. Ako chceš, aby sa tvoje telo zmenilo v tejto situácii? Čo chceš, aby urobilo? Chcem, aby moje telo bolo stále zdravé a aby nemalo nádor. Akú radu by si dala tvojmu telu v tejto situácii? Moje telo by sa nemalo kaziť. A aby si bola v tejto situácii šťastná, čo potrebuješ od tvojho tela, aby si myslelo, povedalo, cítilo alebo urobilo? Potrebujem, aby moje telo vyzdravelo. Čo si myslíš o tvojom tele v tejto situácii? Napíš zoznam a nezabudni byť malicherná, kritická a odsudzujúca. Moje telo je nespoľahlivé, nepredvídateľné, sebecké a nezdravé. A už nikdy nechcem, aby moje telo bolo choré. Tak, ideme na to. Myšlienku po myšlienke. Prvá. Moje telo nie je zdravé. Otázka číslo 1. Je to pravda? Moje telo nie je zdravé. Je to pravda? Áno, je to pravda. Som si absolútne istá, že moje telo nie je zdravé. Nie. Ako sa správam vo svojom vnútri a k svojmu telu, keď verím myšlienke, že moje telo nie je zdravé? V podstate ho šikanujem, správam sa k nemu spôsobom, že už nech neotravuje, už by to malo vyriešiť a už včera bolo neskoro a teda akože už makaj, vôbec si nevážim, čo všetko už robí. Nie je to veľmi podporujúce. Štvrtá otázka. Kým by som bola bez myšlienky a ako by som sa pozerala na svoje telo, keby som si nedokázala myslieť myšlienku, moje telo nie je zdravé. Pozerala by som sa na svoje telo, čo všetko pre mňa robí. Videla by som nejakú ľudskú schránku, ktorá funguje, trávi, vylučuje, dostane ma na všetky miesta, ktoré potrebujem, nevytvára bolesť v mojom tele. Pozerala by som sa na ňu pekne. A teraz ideme otáčať túto myšlienku. Otočíme ju najskôr k sebe, ale keďže robíme prácu na telo, tak prvé otočenie bude: moje myšlienky o mojom tele nie sú zdravé. A teraz preskúmame, prečo je toto pravdivé. Moje myšlienky o mojom tele nie sú zdravé. No, pretože moje telo funguje v poriadku, ale to, čo ja si o ňom myslím a ako neustále mu hovorím, čo by malo robiť a ako by sa malo liečiť a ako by malo byť zdravé, tak to teda vôbec nie je zdravé, lebo ja mu vlastne nedávam príležitosť ani šancu na to, aby sa uzdravilo svojím vlastným tempom. Proste stále mu do toho kecám. Takže tie moje myšlienky o mojom tele nie sú zdravé. To je pravdivé. Druhé otočenie. Moje telo je zdravé. Preskúmam to, či toto môže byť pravdivé. Napriek tomu, že mám v tele diagnostikovaný nezhubný 5 cm nádor, napriek tomu ja pociťujem plné zdravie. Nič ma nebolí, mám kopec energie, robím všetko, čo chcem, užívam si život, som šťastná. Takže z môjho pohľadu moje telo je zdravé. Ja zažívam plné zdravie. Takže je to pravdivé. Ďalšie otočenie. Moje telo je zdravšie ako kedykoľvek predtým. Je to pravda? No, toto je pravdivé. Moje telo je zdravšie ako kedykoľvek predtým, pretože odkedy som sa dozvedela, že mám rakovinu, tak chodím na dlhé prechádzky do prírody, meditujem každý deň, odšťavujem si, stravujem sa super zdravo
robím terapie, starám sa o svoj vnútorný priestor, hovorím láskavenie, upratala som si ľudí, ktorí ma vyčerpávajú. Takže moje telo je zdravšie, ako bolo predtým. To je pravdivé. Tak, ideme na druhú otázku. Chcem, aby moje telo bolo stále zdravé a nemalo nádor. Takže chcem, aby moje telo nemalo nádor. Je to pravda? Áno. Som si absolútne istá, že chcem, aby teraz moje telo nemalo nádor. Nie. Nie som si absolútne istá. Ako sa správam k sebe a k svojmu telu, keď verím myšlienke, že moje telo by nemalo mať nádor, ale pritom ho má? Som k nemu veľmi kritická, komandujem ho, sledujem, či už sa niečo zmenilo. Nevytváram mu príjemné podmienky pre hojenie, keď verím myšlienke, že to, čo tam je, by tam nemalo byť. Kým by som bola, a ako by som sa pozerala na svoje telo, keby som neverila myšlienke, keby tam tá myšlienka nemohla existovať, proste by tam nebola. Keby som neverila myšlienke, že moje telo by nemalo mať nádor. Tak by som sa pozerala na svoje telo ako na niečo, čo momentálne funguje a nejaký zhluk buniek, ktorý ma prišiel uzdraviť, pomôcť mi a pochopiť veci, ktoré som predtým nechápala a možno ma postrčiť k situáciám, ktoré by som dovtedy neurobila. Otočenie číslo 1. Moje telo by nemalo mať nádor. Moje telo by malo mať nádor. A teraz ho preskúmam. Moje telo by malo mať nádor. No to je pravdivé. Pretože tým, že má moje telo nádor, tak robím veci, ktoré milujem oveľa viac ako predtým. Dokopala som sa ako keby do situácií, ktoré boli úplne mimo komfortnej zóny vrátane tohto videa, pretože ja som úplný introvert a to, že ja budem niekde natáčať a rozprávať o svojom vnútornom priestore, tak to bolo, že úplne mimo moju komfortnú zónu. A teraz si hovorím, ale ja nemám čo stratiť. Ja neviem, ako dlho tu budem žiť. Takže áno, moje telo by malo mať nádor, pretože mi to vlastne umožňuje žiť život oveľa plnší. Ďalšie otočenie. Moje telo nemá nádor. Nakoľko by toto mohlo byť pravdivé? Moje telo nemá nádor. Ja síce viem, čo mi páni na magnetickej rezonancii povedali a vidím napísané na papieri výsledky biopsie, ale ja sa cítim úplne skvelé. Takže možno moje telo má iba nejaký zhluk buniek, ktoré potrebuje spracovať a ktoré mi prinieslo do života, aby ma prebudili. A to je všetko. Moje telo je nespoľahlivé. Rovno to otočím. Takže moje myšlienky sú nespoľahlivé. Nakoľko je toto pravdivé? No, akože úplne. Pretože veľmi veľakrát niečo poviem
v zápätí zistím nejaké iné skutočnosti alebo na niečo nové prídem a zmením názor. Môže to vyzerať ako nespoľahlivosť. Takže moje myšlienky sú nespoľahlivé. Moje telo je spoľahlivé. Celý život som sa mohla spoľahnúť na svoje telo. Prvých 47 rokov môjho života moje telo bolo úplne spoľahlivé. Nikdy som nebola vážne chorá, nemala som žiadnu operáciu, nemala som žiadnu zlomeninu. Proste bola som úplne zdravá. Takže moje telo je mega spoľahlivé. A to, že teraz tu rieši nejakú vec, ktorú proste som zjavne potrebovala, tak moje telo je teda oveľa spoľahlivejšie ako myšlienky. Moje telo je sebecké. No nie, to nie je pravda, to už mi je úplne jasné. A teraz to otočím. Moje telo je láskavé. A to je oveľa viac pravdivejšie ako to, že je sebecké. Pretože napriek tomu, že v mojom prstníku je 5 cm nádor, tak moje telo je tak láskavé ku mne, že mi umožňuje robiť všetko, čo chcem. Dopraví ma všade, kam chcem. Cítim sa zdravo, nespôsobuje mi žiadnu bolesť a dáva mi možnosť a príležitosť na to, aby som zažila čokoľvek sa rozhodnem. Tak, a teraz ste zažili ukážku metódy sebaspýtovania. Odpovede prekvapili teda aj mňa. Môžem povedať, že som už samozrejme toto robila sama na sebe, ale vždy je to nová skúsenosť. Vždy vás to zavedie hlbšie a vždy to otvorí nejakú rovinu, ktorú ste predtým nevideli. Takže ako som vám slúbila, na začiatku nebudem nič vám ponúkať. Iba vám dám možnosti. Prvá možnosť. Videli ste, ako metóda funguje a povedali ste si, to je super, to zvládneme sama. Výborne. Teším sa, že vás to môže obohatiť a používajte metódu same na sebe. Pripájam vám k tomu nižšie pracovný list so všetkými inštrukciami. Za druhé, oslovilo vás to? Chceli by ste sa ponoriť hlbšie, ale potrebovali by ste niekoho, nejakého sprievodcu, ktorý vám so všetkým pomôže. Tak vy sa môžete prihlásiť na intenzívnu 4-dňovú školu sebaspýtovania v Piešťanoch priamo na Kúpeľnom ostrove. A nižšie znova nájdete všetky informácie. Za tretie, nie ste si ešte úplne istá a chcela by ste si to trošku vyskúšať, vtedy sa môžete objednať na bezplatnú krátku konzultáciu priamo so mnou, kde si to spolu prejdeme. Tak, a teraz už vám nič nebráni v tom, aby ste žili šťastný život. Iba ak vy sami. Budem sa na vás tešiť.